Nachádzame sa v meste Puchov, medzi ulicami Ivana Krasku a Jana Smreka pri novozrekonštruovanom bytovom dome v blízkosti Fakulty priemyselných technológií. Bytový dom má samostatné 3 vchody. V bytovom dome sa nachádza 24 bytových jednotiek. Prešiel kompletnú rekonštrukciou v rokoch 2022 až 2023 a aktuálne v tomto roku bol kolaudáciou odovzdaný k užívaniu. Byt má rozlohu 55 m2, skladá sa zo spálne, obývacej izby, sociálneho zariadenia spojené s WC a kúpeľka, kuchynské časti a balkón. Bytovému domu prináleží dostatok parkovacích miest. Jedná sa o 70 až 80 parkovacích miest.